Nemuj si. Hlavne sa upokojte. Ako môže byť pokojná? Veď to nie je môj syn. Ako si môžete byť taká istá? Veď nie je tu môj syn. Tak kde? Miško, Miško, poď sem, poď ku mne. Miško, som taká rada, že si tu. Vďaka Bohu, že žiješ. Áno, mami. Toto mi už nikdy, nikdy neurob, prosím, dobre? Vieš, ako som sa o teba bála? Prišiel som sa len rozlúčiť. Prosím? No, hovoril to celou cestou. Vraj sa s vami prišiel len rozlúčiť a potom musí ísť. Vraj sa už nikdy nechce vrátiť domov. Miško, ale kam by si chodil? Isté, že sa vrátiš domov? Hocikam, len nie k dedovi. Miško, miláček, vieš, čo sme si povedali? O týchto veciach sa nebudeme pred nikým rozprávať. Pani Kučerková, môžete sa pokúšať skrývať pravdu, ale aj tak vyjde najavo. Zjavne váš syn má už pokrk života v klamstvách. Miško, Miško, nič im nehovor. Dobre? Je to jasné? Miško, pokojne povedz, čo sa u vás doma deje, u deda. Teraz môžeš hovoriť. Nikto ti neublíži. Miško, nič im nehovor. Miško, nehovor to. Nehovor. Kamo? Kam s ním idete? Miško! Kam s ním idete? Sa. Miško! Miško! Bude v poriadku, sľubujem. Pokoj.